Čaute, tu je Blue a môj kamarát Monster. Budeme sa rozprávať okolo česko-rómskej vlajke. Áno, česko-rómska vlajka teraz v Česku je okolo toho veľký rozruch, ne? Čechov je na minútu, pretože nejaký Róm si myslel, že česko-rómska vlajka teraz vystihuje nejaké ich tam... čo sa tam teraz v Česku deje a teraz je tam veľký rozruch, tak my Česko chceme minútkou ticha. Dobre, minútka ticha prebehla. Budeme sa rozprávať okolo nášho kamaráta Blue a teda Monstera. Ja som Blue, on je Monster, ja som Blue, on je Monster a on je Bot. Takže Monster to bude známy v kanále. Áno, včera sme predstavovali mňa, Kolila, a dneska budeme predstavovať jeho. No, tak povedz niečo o sebe. Mám rád bajky, potom rád Bajke bicykel, aby ste vedeli. rád skateujem, basket, koníček, to je cool. No, tak, ja som cool borec. Máme obidvoje radi auta. No a teraz by sme sa mohli mohli by sme to ukončiť. Keď sa vám toto video páčilo, like a nie dislike. Komentujte, odberajte a subscribeujte. Boom!